Rádio Regina si vás všíma. Rádio Regina. Domček, domček, kto v tebe býva? V rozprávke to boli žabka skákaj labka, zajko pobehajko a ďalší zvierací obyvatelia. Skutočnosť je trochu odlišná, no nie až tak veľmi. Na stenách a v otvoroch našich panelákov či iných budov bývajú vtáky a iné živočíchy. Niektoré z nich sú chránené aj zákonom. V základnej škole Pavla Demitru v Dubnici nad Váhom v týchto dňoch zatepľujú. Robia to však šetrne, tak, aby neublížili netopierom alebo dážďovníkom. Michalovi Hercegovi o tom povedal najprv riaditeľ školy Ferdinand Brunovský. Mestské deti v tejto dobe vlastne už živé zvieratá pomaly ani nepoznajú, takže pre nich to bola taká určitá rarita. Kde inde, ak nie na škole, by sa mali práve chrániť takéto živočichy. Máme, priznám, trošku s tým teraz starosti, že budeme tam musieť osadiť nejaké tie búdky, ale teraz ma tak napadá, získali sme nejaké peniaze za zber papiera, tak miesto do nejakých sladkostí zakúpime tieto budky. Okrem toho, že vám to prinieslo určité starosti, tak viete si predstaviť využitie tých živočíchov vo vyučovacom procese? Určite áno, lebo pred rokom sme tu mali takú skupinu, ktorá sa práve venuje vtákom aj tým dravým. Decka mali o to záujem, pred 3 týždňami sme tu zase mali plazov, takže evidentne vidieť, že tie deti o tie živé tvory majú ozaj veľký záujem a chcú aj o nich veľa vedieť. Danka Palkechová, participujem na projekte ochrana dažďovníka tmavého a netopierov v budovách na Slovensku. My teraz stojíme vedľa školskej budovy, sledujeme robotníkov, ktorí na lešení zatepľujú. Keď sa zatepľuje, tak sa prichádza na to, že v stenách a v tých štrbinách sídlia rôzne živočíchy a vtedy sa začínajú vaše opatrenia. Ja sa väčšinou stretávam s ústretovosťou, stretla som sa však aj so stavebnými firmami, ktoré teda neboli veľmi ochotné komunikovať. V tomto prípade však môže nastúpiť štátna správa, orgán ochrany prírody a krajiny, ktorý potom koná v zmysle zákona. Dnes je už, dá sa povedať, povinnosť chrániť dážďovníky a netopiere. V minulosti bolo bežné, že sa pri zatepľovaní doslova uväznili v stenách. Čo sa musí urobiť, aby sa to nestalo? Ideálny postup by bol ten, keď by ešte pri vydávaní stavebného povolenia požiadal stavebník alebo vlastník budovy orgán ochrany prírody a krajiny o vyjadrenie, či na danej stavbe, ktorá sa bude rekonštruovať, sa vyskytujú alebo nevyskytujú chránené druhy živočíchov. V rámci stavebného konania by sa už dopredu mohli navrhnúť technické opatrenia, či už na zachovanie ukrytov alebo na kompenzáciu. Ako je to tu na budove školy Pavla Demitru v Dubnici nad Váhom? Aké živočíchy tu sídlia a hniezdia? Celkovo tu hniezdilo 12 párov belorytky domovej. Pán riaditeľ zareagoval a rieši to zatepľovanie práve mimo hniezdneho obdobia. V jesennom období sme našli hniezda trasochvosta bieleho a žltochvosta domového a takisto štrbinových netopierov. Ako zistíte, že tam tie netopiere sú? Hľadajú sa pobytové znaky. To môže byť trus, guano, ktoré môžeme nájsť na zemi alebo na parapetných doskách. Môžeme sledovať výlet, lezenie do štrbiny, výlez zo štrbiny netopiera. Napríklad rania gardzavý, ten opúšťa ukrytý už aj pred západom slnka. V zime dokonca ani nemusíme zistiť, či v danej štrbine sa vyskytujú, pretože on v období hibernácie zníži svoju telesnú teplotu, prestane opúšťať ukryt, zníži tepy a ani detektorom, ani iným spôsobom sa výskyt kolónie v danom ukryte nedá zistiť. Keď chceme zatepliť a zároveň zachrániť tú vtáčiu a živočíšnu populáciu, sú na to potrebné nejaké nákladné a náročné opatrenia? Napríklad veľmi často sa dažďovník tmavý alebo aj iné druhy vtákov vyskytujú vo vetracích a tykových otvoroch a veľmi jednoduchým riešením je pri rekonštrukčných prácach zachovať tieto otvory, opatriť ich upravenou mriežkou, ktorá umožní naďalej vtákom hniezdiť v danom otvore. Vždy to asi nie je možné? Vždy to nie je možné a vtedy sa pristupuje k trošku finančne náročnejším riešeniam, napríklad inštalácia búdok a hlavne musí byť inštalovaná na správnom mieste a takisto aj štrbiny tejto búdky musia mať príslušné rozmery. Ako ste už hovorili, tu hniezdia aj belorítky. V ich prípade nebude možné zachovať pôvodné hniezdo, čo sa potom robí? Belorytka
domova sa vracia na svoje pôvodné hniezdisko. Na tejto stavbe to budeme riešiť tak, že v atriu, kde sa nachádzali pôvodné hniezda beloritok, sa budeme snažiť nainštalovať na presne tie isté miesta umelé dvojhniezda a očakávame, či osídlia tieto umelé hniezda. Chceme vyskúšať, či bude vyhovovať drsné zomietky, alebo či si nájdu a postavia si hniezdo na tých pôvodných miestach. Ako je to s financovaním týchto opatrení? Pán riaditeľ školy, kde práve sme, napríklad hovoril, že to budú čiastočne hradiť z peňazí zo zberu papiera. Je aj nejaké systémové riešenie? Všetko by malo ísť na náklady stavebníka. V súčasnosti prebieha celoslovenský projekt LIFE, z ktorého teda je možné financovať aj kompenzačné opatrenia. Práve na tejto škole sme dali k dispozícii 3 budky pre dažďovníka tmavého. Podporujeme hlavne subjekty, pre ktoré by bolo finančne náročné zabezpečiť si kompenzačné opatrenia z vlastných zdrojov. Prečo je dôležité chrániť špeciálne netopiere a dažďovníky? Napríklad dažďovník tmavý už 100 rokov osíľuje rôzne štrbiny a otvory v ľudských sídlach. Sú aj užitočné a síce, že nás ochraňujú pred rôznymi druhmi hmyzu a hlavne pred komármi.